To, čo malujem, je vlastne olejom malba na platno. A tej technike ja hovorím, že hyperrealizmus alebo fotorealizmus. A k tomu, aby to mohlo prebiehať, používam zdroje z fotografií, lebo ja malujem pomaly, lebo robím tak, akože samozrejme robím aj také akože a la prima, hej, na jedno sedenie, na pol hodiny. Ale viete, ja by som tých obrazov mal strašne moc a čo by som s tým robil? Tak som prijal, že že chcem taký nejaký hyper výklad svoj v tom realistickom svete svojom, a na to je dobrá tá fotografia, že to aj dlho trvá, aj sa môžem dlho zabávať, hrať, tešiť, niekedy aj trápiť, že hľadám to jednoducho. A to je to asi tá výpoveď, že ja vám poviem tak, že ja v tom ani nehľadám umenie, ja v tom hľadám len poctivé remeslo. Viete, ja potrebujem výpoveď obyčajných ľudí, ktorí povedia, áno, je to tá Pavlinka, alebo je to ten Milan, alebo je to tá mama tvoja, alebo je to ten Rudo Patrčiak. A ja potrebujem toto. Lebo si myslím, že aj toto, čo tu vidíte, visí na stenách, je len také dokumentovanie. Ale u mňa to funguje tak, že vždy ten posledný obraz, ktorý namalujem, sa mi páči najviac.